čaute, dneska ideme natáčať GTAčko znova na plejku. Je to také, je to GTA. Takže máme sa do toho pustiť. Tak, dúfam, že ma počujete. Nám to možno trošku bude sekať, možno bude zlé na začiatku. Na začiatku to je samozrejme zlé. Od. Chvíľku si počkáme. Musíme sa to samozrejme načítať. Konečne. Ešte sa musí dočítať tento riadok. Odtiaľ to a... Tak, prepáčte, ak zle vidíte, viem, mám nekvalitnú kameru. Samozrejme. Ak ma nepočujete dobre, tak budem hovoriť hlasnejšie. A o chvíľku by to malo ísť. No ešte ten poliť je, alebo nie. Tam bude ďalej. Tímhle sa načíta, tak to je taká hlúbosť. Takto. Konečne. A toto sa preskočiť nedá. Toto neukradnem, lebo toto keď som dve hoci keď ukradol, tak ma chceli policajti a zle sa aj uteká. A som aj tak bylo ako to ja. Radilo sa pre tým, neviem. A L1. Všetko! Čo to nie je tiska? Som sa pomýlil. Ja som sa zapotol, čo sa vystupuje, či to sa brzdí. Vysekaj pajku. Zabrám si nejaké samozrejme dobré. On to tak chudne. Aby sa mohlo byť pekne. Čo by nám aj krajš? No, krajš jasný, ale rýchlo nebude. Mohlo byť pekne. Let's go to the river, cheese, put in there to us. Oh. I call us after some of them and I'll put in the link to the next minute. Come on, the name. Okay, then only meet you. So we're going to do it, we'll reach a cloud. Takže idem rozhodol som sa ísť spolu nevýsie.
Trošku som si ho rozbil. Ty čo ty? Toto je moje auto. A som ho videl. Zvrátil, a som ho videl. Bože, nieko zvrátil. Sa na to pozriem, takže prepáčte, musím to reštartovať. Takže... Tak to je rýchlo. Tak. No, už to ide. Ešte skontrolujem, či ináč ide kamera. Kontrolujem. Dobre, ide. A môžeme začať. Toto ma nebaví, ja sa musím na čapku. Čakať, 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 čakať. Toto video bude asi na 11 minútové. Ovieme sa, koľko to nebude. Pozriem sa, koľko je tam minút a toto video už natáčame 9 minút. Tak, 11 minút, 11 minút! Možno. I'll watch it.
to už bolo. 0-0-0. Či? No, konečne. Ináč, toto je to bránko. Emmena. Kolo. To by to video asi sať iba to auto sparkujem a neviem, či to auto sne uložím. A neviem, či to kedy, lebo sa unáhlam. Neviem, čo tu nebola skoro jedna hra. No poď. Čo je tu skúšam si to. Ty pako! A čo malo byť? Retikáš a nabúraš. Sorry. Ja idem dobrou stranou, či? Dobre, som aj zastala. Tak, ponáhľaj sa. Dúfam. Pozriem sa ešte, koľko to trvá. No, toto už je 12 minút. Tak ešte minútu. Ale viac už nie. Tak tam musím zvoniť. Ona hla... Nie, kenku. Takže toto je koniec videa. Samozrejme, budem natáčať pokračovanie tohoto videa. Tak budem natáčať toto pokračovanie. Tak pokračovanie to urobím zajtra. Tak čaute, uvidíme sa v ďalšom videu.